Realitná kancelária Overené reality ponúka na predaj slnečný a priestranný trojizbový byt priamo v centre mesta Detva. Nachádza sa v obľúbenej lokalite s kompletnou občianskou vybavenosťou, v pešej vzdialenosti od obchodov, škôl aj MHD. Byt má úžitkovú plochu 76 m2 a ďalších 12 metrov ponúkajú 4 lodžie s výstupom z každej izby a nádhernými výhľadmi do okolia. V byte sú plastové okná, komora a pôvodné drevené parkety, ktoré si vyžadujú len drobnú úpravu. K bytu patrí aj murovaná pivnica. Bytový dom má 11 poschodí a 2 výťahy. Parkovanie je bezproblémové. Byt je v pôvodnom stave, pripravený na rekonštrukciu podľa vlastných predstav. Vďaka veľkorysej rozlohe a dispozícii je možné ho upraviť aj na štvorizbový. Skvelá poloha s rýchlym napojením na diaľnicu, len 10 minút autom do Zvolena.